Hello, čaute ľudia, moje meno je Kikik Pikik a vítam vás pri novom vlogu. Dobre, zase to je vlog buď z postele alebo z gauču, to sú také moje rituály večer a práve držím v ruke selfie tyč. Tento vlog natočím už po štvrté, lebo mi nešiel natočiť zle na selfie tyči a ste sa sťažovali aj za tú malú obrazovku, tak wow, spadli ste. A dúfam, že sa vám toto už bude tak lepšie, ale myslím, že ten obraz bude zase rovnaký. Pred chvíľkou som sa to snažil natočiť Ask, ale vybil sa mi tento sviňár, môj tablet Acer, celku rozmlacený. Rozbil som ho na hre Geometry Dash, fakt nervácká hra. Tam vidíte môj mobil asi. Áno, tam vidíte poprvýkrát môj mobil. Wow, ten je krásny, ale nie. Vám to môže byť jedno, aký mám mobil, ale hlavne, že vychádzajú z neho videá. Tak, dobre, zajtra, čo bude vlastne pondelok, tento vlog vyjde okolo 9. večer, čo vlastne zajtra je pondelok, chceme s Cizy Creeperom natočiť nejaký vlog, alebo nejaké videjko, ešte nevieme čo, ale určite niečo natočíme. A v útorok z Gaming Army TV budeme natáčať Trying Loud Challenge a pri natáčaní vám ešte pošlem nejaký vlogík na YouTube. Dobre ľudia, to by bolo z tohto vlogu všetko. Ja sa s vami lúčim a majte sa dobre a učte sa v škole. Zajtra sa už ide do školy. Ja som sa pilne veľa učil, ale to dáte. Čaute.